Záleží nám na tom, kam táto krajina smeruje. Aj vďaka vám sa môžeme pýtať na témy, ktoré hýbu Slovenskom. Ďakujeme, že nás podporujete s predplatným Refresher Plus. Tak vítajte vo Face to Face prvýkrát naživo. Ja si preto aj veľmi vážim, že pozvanie do našej takto nie premiérovej epizódy, ale premiérového technického riešenia prijal predseda Slobody a Solidarity Richard Sulík. Dobrý večer. Naopak, ja si vážim, že ste ma teda ako premiérovo prvého pozvali a ďakujem pekne za pozvanie a tiež prajem dobrý večer. No tak, pán Sulík, dnes je významný deň z hľadiska toho, že už to máme, dá sa povedať, do určitej miery konečne za sebou a poznáme termín predčasných volieb, ten je 30. september. Spokojný? No, je to kompromisné riešenie, s ktorým my sme súhlasili. Súhlasili s ním aj všetci ostatní z bývalej koalície. A to bolo dôležité, aby sme sa pohli z miesta. Uh-huh. Ale ohľadom toho termínu ako takého, tak o ňom si čo myslíte? Je kompromisné riešenie. My sme vraveli, že aj s júnom sme OK, len pre nás bolo dôležité nájsť teda väčšinu. Respektíve, pre nás bolo dôležité po tom, čo sme už urobili dohodu s našimi bývalými koaličnými partnermi, ju aj dodržať. Preto sme včera ešte mali stretnutie s predsedom parlamentu, že ak by bola vôľa na skoršom termíne, tak my s tým určite súhlasíme, ale nebola, lebo z Olano neprišiel nikto ani zo záľudí. Ja vás bohužiaľ týmto termínom budem trocha trápiť, aj keď viem, že sa vám to nepáči, ale vzniká tu polemika hneď potom, ako sa to odhlasovalo, že kto vlastne s tým termínom prišiel, pretože tak povediac kontroverzný, k tomu sa dostaneme trocha neskoro vzhľadom na to, ako dlho tá dočasne poverená vláda bude ešte vládnuť. Igor Matovič nám povedal dnes po hlasovaní, že ste s ním prišli vy a že ste to prezentovali tak, že toto bol ako keby kompromis, ale v rámci vášho poslaneckého klubu, a teda, že vy, Richard Sulík, ste prišli s termínom 30. september. Nie. 30. september, som to už dnes spomenul na tlačovej besede, ako prvý určite spomenul Jan Budaj, ale áno, je pravda, my sme to označili za kompromisné riešenie a dokonca ja som už dávnejšie hovoril, že mám taký pocit, že nakoniec to skončí na septembrových predčasných voľbách, lebo to je termín, s ktorým nikto nebude spokojný úplne, ale všetci budú tak rovnako mierne nespokojní. To som sa niekoľkokrát v minulosti tak vyjadril. A to sa vlastne stalo. No otázka je, že ako s tým budú spokojní občania. Jeden z argumentov, prečo sa to ťahá až do septembra, je ten, že politické strany tým pádom dostanú viac peňazí za ešte predchádzajúce voľby, ako by to bolo v máji alebo v júni. Čiže je to toto aj preto? Nie, toto nie je pravda v našom prípade, lebo my sme mali minulý volebný výsledok veľmi slabý, iba na úrovni 6%. A tie peniaze, čo dostávate od štátu, sú z dvoch zložiek. Približne polovica príde ako príspevok na kampaň v jednej sume a tá druhá polovica, tá sa rozdeľuje na 4 roky. Teraz nechcem hlboko zachádzať do matematiky, ale čím viac skrátite to obdobie, čo sa vám rozdeľuje tá druhá časť na 4 roky, tým skôr dostanete ten príspevok na kampaň, čiže tú celú polovicu a okamžite začína opäť to štvoročné obdobie. Čiže v našom prípade určite by nám z finančných dôvodov vyhovovali voľby čím skôr, lebo čím skôr dostaneme tú veľkú časť, čo je príspevok na kampaň. To druhé sa volá príspevok na prevádzku a príspevok na mandát. No dobré, ale napríklad pri Olano, ktoré získalo viac ako 20%, 25, ak sa nemýlim. Olano, áno, pokiaľ teda nezískajú tých 20, bo nás je reálny predpoklad, že získame viac ako tých 6%, čo sme dostali v minulých voľbách u Olana. Nie je predpoklad, že získajú tých 25%, čo dostali v minulých voľbách, tak áno, o nich sa to finančne vyplatí. No a teda nemôže to byť aj v ich prípade, nehovoriac o tom, že sú obviňovaní z toho, že si poslanci chcú predložiť mandát vzhľadom na to, že dosiahli tak silný výsledok a teraz majú tak slabé preferencie, že si chcú čo najviac predlžovať tie 5000 eurové platy. Spýtajte sa prosím vás v Olane, ja budem odpovedať za SAS. Rozumiem, ale vy ste súhlasili s tým termínom, čiže je to aj vaša zodpovednosť. No určite nie, my sme súhlasili s kompromisným riešením. Naša zodpovednosť bolo nájsť, respektíve prispieť k riešeniu, však už sa to ťahne koľko. A to sa podarilo. My sme pred dvomi týždňami urobili dohodu na pôdorise bývalých koaličných partnerov. Spoločne sme zmenili ústavu. Si pozrite nahrávky alebo vystúpenia z tej doby, jak tam poslanci za Smer vyvádzali, jak utrhnutí z reťaze. Ako o mnoho ťažšie sú. No ale to je tá pointa, dohody, že teraz budú vyvádzať o to dlhšie, ako keby tie voľby boli v máji.
jednoducho toto je kompromisné riešenie, s ktorým súhlasila trojpetinová väčšina parlamentu. To je jednoducho, to je fakt, ktorý treba brať na vedomie. Kto mal aké dôvody, tak musíte sa pýtať jeho. Ja vám hovorím za SAS, že my sme s tým súhlasili, lebo sme tú dohodu urobili a my dohody dodržiavame, tak preto sme aj tak hlasovali, ako sme sa dohodli. Aká je legitimita tej teraz vlády? Nehovorím o nejakej legálnej stránke, toto sa dá urobiť, ale tak sa spýtam inak, je to podľa vás slušné, keď vláda stráti dôveru v decembri a voľby sú ďalší september? No, pozrite, tá vláda je pod kontrolou prezidentky, to vôbec nie je málo. A po druhé, už nie je Igor Matovič. My sme úplne jasne povedali 6. júla minulý rok, kedy sme opustili koalíciu, že Igor Matovič je najväčší problém našej spoločnosti a musí odísť z vlády. A boli sme jediní, ktorí tento problém jasne pomenovali a dôsledne a za cenu veľkých politických nákladov sme cieľene a systematicky na tomto pracovali, až kým sme ho z vlády nedostali. Pre nás je to vybavené a táto vláda bez Igora Matoviča pod kontrolou prezidentky, nech ešte chvíľu vládne, preto, lebo dohoda bola na tom septembri. Chápete, dohoda neznamená, že všetci budú maximálne spokojní. Dohoda je to umenie možného. Rozumiem, ale opäť platí, že tá dohoda by bez vás nebola možná. Vy ste sa mohli dohodnúť a vynechať z toho OĽaNO všetky ostatné strany a dohodnúť tak sa aj bez nich. Tak už sa motáme v kruhu. Ja vám teraz hovorím, bola tu nejaká dohoda a my sa na dohody držíme. Ďalší problémom je ten, že teraz keby sa stane akýkoľvek, neviem, napríklad korupčný škandál, nedaj Bože, na nejakom ministerstve, tak opozícia nevie vysloviť už nedôveru nikomu. Ale orgány činné v trestnom konaní vedia konať, vedia byť podané trestné oznámenie, NAKA vie konať, nemám obavu, že naozaj konať budú. A stále ešte prezidentka vie konať, a to tak, má dve možnosti. Jednak môže toho ministra stiahnuť, môže mu odobrať to dočasné poverenie, alebo prezidentka má stále možnosť vymenovať úradnícku vládu. Táto možnosť nezanikla. Zároveň vláda prichádza stále s takými novými veľkými projektami. Včera bol predstavený klimatický zákon. Minister Karas nám prichádza, teda avizuje, že čoskoro príde veľká novela trestných kódexov. Vy ako opozičný poslanec ste s tým v poriadku, keď vláda s dočasným poverením prichádza s takýmito veľkými legislatívami, alebo ste skôr za to, aby tak povediac iba kúrili a svietili? No, niečo medzi tým. Nie som za to. Som za to, aby riešili problémy ľudí, ale veci, ktoré vedia počkať, nech počkajú na budúcu vládu, a to sú obidva spomenuté príklady. Čiže ja to nepovažujem za šťastné, čo títo ministri Budaj a Karas robia, a navyše očakávam, že v parlamente nenajdu väčšinu. Môžem vám tak povedať, tak defaultne my teda nie sme náchylní tomu, aby sme za veľké veci, za veľké zmeny teraz hlasovali, to už tých pár mesiacov počká. Čiže z toho, čo hovoríte, mi to naznačuje, že nepodporíte teda tieto dve konkrétne veci, ktoré som videl. No, potrebujem sa nechať trošku zadné dvierka, lebo možno nakoniec zistím, že to je fakt dobré a podporíme, ale vyzerá to tak, že nepodporíme. No, typujem, že pri vás určite klimatický zákon asi nie. Že? A nie, ja som za ochranu klímy, len aj to musí mať nejaké svoje pravidla. Napríklad si myslím, že pri akejkoľvek ochrane klímy je dôležité si povedať, koľko to stojí. A veľa takých zákonov to neobsahuje, ale v zásade ja podporujem ochranu klímy, tiež nechcem žiť v krajine, kde ryby budú plávať hore bruchom a umierať stromy. Ale ešte k tým hlasovaniam, náš default je taký, že my si myslíme, že malo by to počkať na budúcu vládu. Ono to nie je až tak ďaleko, preto lebo ten alternatívny druhý termín bol jún, teraz je to september, čiže 3 mesiace neskôr, ale z toho sú 2 mesiace kedy prázdniny, kedy nezasada ani vláda, ani parlament, na sa vlastne nič nepohne, tak či tak. Čiže vlastne je to predĺženie o jeden mesiac, to naozaj nie je dôvod na nejakú prudkú paniku. Smer tvrdí, že vás vydierajú a že preto ste pristúpili na tento deal. Oni aj dávnejšie spomínali v súvislosti s vašim známym, alebo neviem, či priateľom, pánom Sabolom, že boli obvinení ľudia z jeho okolia, a teda, že vy musíte teraz poslúchať OĽaNO, aj čo sa týka toho termínu. Najprv k tomu teda, že OĽaNO ma vydiera, tak počujete, že keby Matovič na mňa čokoľvek mal, tak ja by som si v živote nedovolil ho najprv dostať z premiérskeho kresla, potom ho dostať z ministerského kresla, medzi tým ešte vysloviť nedôveru vláde, ktorej on bol členom. Kebyže som vydieraný, tak tam šúcham nožičkami. A napriek tomu on tvrdí, že na vás niečo má? A to kecá. A nie je to prvýkrát, jednoducho rozpráva hlúposti, ale SAS bola jediná strana, ktorá
ešte minulý rok v lete jasne pomenovala najväčší problém našej spoločnosti a my sme dôsledne konali. Vy si myslíte, že to si takto konať si môže dovoliť strana, ktorej predseda je vydierateľný, úplná hlúposť, ako ja som bol toľkokrát prevetraný oficiálnymi, ale aj neoficiálnymi, nekorektnými spôsobmi, keď sa mi kdekto hrabal v živote a možno, že aj došlo k zneužite nejakých... Teraz si narážate na tie kauzy očistiať za podobne, mocenských hej? Zložiek. Mm-hmm. Nechcem to moc špecifikovať, lebo ja sa hlavne o to nezaujímam, ale ako ku mne sa toľko spätných väzieb dostalo. Ja som stokrát prevetraný a to už nemá vôbec nič. To je tá jedna vec. Druhá vec, čo rozprával Fico, tak poviem vám takú storku. Tak to vlastne on rozprával, že 5 ľudí z blízkeho okruhu Jana Sabola. Jan Sabol je môj, alebo je náš rodinný priateľ, pozná sa s ním vyše 20 rokov. A i keď sme sa teraz dlhšie nevideli. Ale každý divákov je to veľkopodnikateľ, ktorý vlastne je jeden z najväčších liehovarov. Áno, ale to nie je zločin, pokiaľ viem. Ale vlastne nie, ja len dávam kontext, nie každý vie, kto je pán Sabol. Áno, pozrite, 10 000 ľuďom dáva robotu, ja si myslím, že to keby... Ja som to nepovedal v negatívnej konotácii, okay, iba do kontextu dobre. Dávam, že čím sa zaoberá. Ale dokončím to teda. Áno. Takže údajne 5, to hovoril Fico na tej tlačovej besede, údajne 5 ľudí z jeho nejakého najbližšieho okruhu má ísť, vyvalili im, NAKA im vyvalila dvere o 5 ráno a zobrali do väzby. A preto ja som nakoniec súhlasil s rozpočtom, lebo Lipšic a Matovič ma teda týmto vydierali. No aj to je úplná hlúposť. Ja som s rozpočtom súhlasil preto, lebo na prvom mieste sme si dali podmienku, že Matovič musí odísť z vlády. A to sa stalo, to sme dosiahli. No ale čo je taká pikoška zaujímavá, jeden z tých 5 ľudí, pán Bzdušek, žiadne z tých 5 mien nikdy nepočul, neviem ani o koho sa jedná, ale jeden z tých 5 ľudí sa mi ozval, že pán Sulík, že ja som na tom zozname, žiadna NAKA nič mi nevykopla, ja som sa so Sabolom videl 2-krát za život a teraz moje okolie je z toho normálne, že vystrašené, že čo ja, kde, aká NAKA, toto sú normálne, že vycucané veci z prsta. Vycúcané veci z prsta, nič viac. Uh-huh. A to je obvinenie teda Igora Matoviča, že predloží dôkazy o vašej korupcii počas predvolebnej kampane, ktorá možno začína týmto dňom. Očakávate to? Predloží. Ja neviem, možno nejakú, niečo si ma niekde nahral, niečo niekde zostrihá, ja netuším čo. Uh-huh. Ja teda viem, akým životom žijem a viem, že nemá čo predložiť. Rozumiem. A vy ste spomenuli rozpočet, tak ešte sa zastavme pri ňom v súvislosti s tým termínom. Čo to bude znamenať, keď bude vznikať nová vláda v októbri, teda vznikne najskôr v októbri a bude musieť predložiť rozpočet. Ja tam ešte doplním, včera na toto hovoril Boris Kolár, že si vie predstaviť, že sa budú vytvárať paralelne s tým, ako vzniká vláda, 2 rozpočty, jeden deficitný a jeden vyrovnaný a potom si nová vláda z toho vyberie. To je jedna možnosť, áno. Ak sa rozpočet, ale povedzme, vôbec by, že nevytvoril, respektíve, tak on sa určite vytvorí, ale že by sa nenašla väčšina v parlamente, tak začne nový rok s provizóriou. Ale on sa musí vytvárať na objednávku nejakej politickej moci, nie? A viete čo, nie, on sa vytvára na pokyn ministra financií. Lebo to robia, fyzicky opíšu úradníci na ministerstve financií. No, ale vy si viete predstaviť, že Heger dá nejaký pokyn na vytvorenie rozpočtu a nový minister financií, ktorý môže byť napríklad za Smer alebo Hlas, to bude akceptovať? No nie, tak ten rozpočet môže pozmeniť, nezačína v bode 0, bude ho meniť, bude to jeho úloha. A pozrite, keď to zase nie je, my sa netvárme, že to je teraz katastrofa, keď krajina by bola prvý mesiac s rozpočtovým provizóriu. Lebo ten rozpočet tento rok je že extrémne vysoký, do provizória sa ide s týmito číslami. To by som v živote nečakal, že budem od Richarda Sulíka počuť toto. No extrémne vysoký, ten dlhý je extrémne nie, vysoký. Nie, to, že to nebude katastrofa, keď budeme v rozpočtovom nebude, provizóriu. Nie, ja som to už aj predtým vravel, že rozpočtové provizórium bežne škrtí tú chuť míňať peniaze cudzích ľudí, ktorou teda disponuje veľká väčšina politikov. A tu je to trochu výnimka, lebo tento rozpočet už obsahuje tie chute míňať peniazy cudzích ľudí. Čiže ako to, určite toto katastrofa nebude. Prejdeme k tým samotným voľbám. Tak čo od toho očakávate? Akú možno chystáte kampaň? Budete kampaňovať cez leto? Tešíte sa? Máme, no však áno, však to neznamená, že keď je dovolenkové obdobie, že všetci sú preč. Uh-huh. Navyše na nejakom Facebooku bude možno, že väčšia návštevnosť, keď sa niekto niekde vezme, opaluje, oddychuje pri bazéne alebo pri, na nejakom brehu nejakého jazera či mora, tak asi skôr má čas sa venovať aj takýmto veciam. Ja to nemám žiadnu obavu. No, to, čo vám môžem povedať, tak my samozrejme teraz začíname sa nad tým zamýšľať. Je to dostatočne ďaleko aj pre nové strany. Toto napríklad ja, človek, ktorý miluje taký ten férový boj, ja to považujem za celkom taký vítaný vedľajší efekt, že každý, kto tu si myslí, že potrebuje si založiť stranu, lebo práve tá jeho strana tu chýbala, má teraz dostatok možností. Nikto sa nebude môcť sťažovať,
že fuj, my, nedemokrati, sme to tak extrémne skrátili, aby oni nemohli nič urobiť. No niektorí hovoria, že to je práve kvôli Eduardovi Hegerovi, lebo sa chystá do nového projektu. A to sa musíte spýtať jeho, ja som vám naše dôvody povedal, my ctíme dohody a toto bolo kompromisné riešenie, ale v zásade počúvam výhrady, že teda my nie sme demokrati, lebo voľby budú jeden pracovný a dva dovolenkové mesiace neskôr. Kebyže ich schválime na zase, že o mnoho skôr, povedzme ešte maj, tak zás by som počúval, že nie sme demokrati, lebo sme neumožnili férovú súťaž. Teraz každý, kto má pocit, že na jeho stranu sa tu čaká, tak má možnosť ju založiť, vie si zozbierať podpisy a vie pekne 110 dní pred voľbami nastúpiť do férového súboja. A čo sa týka nás, tak my samozrejme tú kampaň ešte začneme pripravovať, ale čo vám môžem povedať je, že 22. apríla máme kongres a tam už bude o mnoho vecí jasnejších. To je koľko? To je maj, jún, júl, august, to je 5 mesiacov pred voľbami. Čiže budete sa uchádzať znova o predsednícku funkciu? Áno, budem sa uchádzať o predsednícku funkciu. Máte nejakú vedomosť toho, že by ste mali konkurenta v Saske? Budete Nie, mať zatiaľ, protikandidáta? Zatiaľ tú vedomosť nemám, ale každý má toto právo. Bude to možno posledný krát, čo sa budete uchádzať o tú funkciu? A myslím si, že veľmi predbiehate, čiže poďme sa teraz koncentrovať na tie voľby. To považujem za kľúčové v septembri a ten zvyšok počka. Lebo ja keď budem zvolený na kongrese, tak mám mandát na 4 roky. Tak to naozaj nie je teraz aktuálna vec. Rozumiem. Tak poďme sa sústrediť na tie voľby a možno aj na nové projekty, ktoré vznikajú, lebo viacera z nich vyzerajú, že budú konkurencia aj priamo pre Sasku, aspoň tak sa to teraz hovorí. Máme tu oznámenú modrú koalíciu, ktorej neviem, či lídrom, alebo otcom, alebo čo je tam pán Mikuláš Dzurinda. Tak vy si čo o tom myslíte na prvý pohľad? Bude to konkurencia? Ja nie som politológ a preto si, aj keď si niečo myslím, nemám dôvod to verejne hovoriť. Ja som celkom rád, keď iní nekomentujú nás a nemontujú sa do vnútornej veci Sasky. A preto nebudem ja toto robiť voči iným stranám. A už vonkom som nie voči tým vznikajúcim. Čiže každý nech bojuje férovými čestnými zbraniami, nech bojuje ako vie a volič rozhodne. Ja si myslím, takto má byť, tak je to férové. A keď budeme potrebu sa niečomu vyjadriť, sa vyjadrím, ale teraz nemám. No tak jednoducho sledujete. Dobre, tak skúsim niečo z toho, čo hovoril aj pán Dzurinda nedávno v rozhovore. Ten spomenul, že by bol rád, keby to bolo ako také staronové SDK, teda keby sa tam pridali aj iné strany z toho pravicového alebo stredopravého spektra a že by bol rád, keby tam napríklad bola aj Saska alebo PSK. Áno, SAS pôjde do volieb samostatne. To je definitívne. Áno. Zároveň povedal, že by bol rád, keby sa tam objavil aj Ivan Korčok. Ten už stihol odmietnúť vás. To je tiež definitívne, že vás odmietol? A ako by ste povedal mi nie. Nemám dôvod sa ísť teraz 10-krát pýtať, že to, či to nie je naozaj nie. To sa robí so ženami. Môj bratranec, je to 30 rokov dozadu, sa ma raz pýta, že Ríšo, že koľkokrát mi musí žena povedať nie, aby som vedel, že to je áno. Tak, ale toto môže byť v takom vzťahu, ale určite nie s Ivanom Korčokom, on sa mi úplne jasne vyjadril. Zároveň mi povedal, že nepôjde do žiadneho iného projektu, ani žiadnej inej strany. Ja Ivana Korčoka poznám, ja neviem, 13-14 rokov. Zatiaľ vždy, čo sme mali niečo takéto dočinenia, jeho slovo vždy platilo, nemám dôvod si myslieť, že teraz by zrazu tunak povedal niečo, urobil niečo iné a pre mňa je to vybavená vec, samozrejme. Ak Ivan zmení názor, tak dúfam, že prvé, čo spraví, vydvihne telefón a zavolá mi. Ja tu mám ešte jednu tému, ktorá vyvstala iba. Ešte k tomu spájaniu chcem povedať. Nech sa páči. Ono to znie tak pekne, že my teraz musíme úplne, že čím viac strán pospájať, čím viac veľké, malé, všetky dáme na kopu, to je vlastne to, čo Mikuláš Dzurinda. A ja si myslím, že tu robí chybu a nemyslí na deň po voľbách. Lebo si teraz predstavte, že takýto blok vznikne, išla by tam aj Saska, išla by tam aj PS, aj veľa tých malých stran a vznikne takýto blok. Bude to mať 50 poslancov, bude to veľmi silný blok, ale to nie je niečo jednoliaté, koherentné, že to máte skrátka, že ak jedna mater, keby ich mala, že zdieľajú tie isté hodnoty. Tam budete mať liberálov, tam budete mať konzervatívcov. Niečo ako dnešný klub Oľano. Bude tam, áno, presne tak. A bude tam také, že dvaja budú takí, štyria takí, 12 títo. Budú tam veľmi silné, potom o mnoho silnejšie také tie tendencie, tie odstredivé tendencie.
Lebo oni sa budú vedieť vrátiť do svojich materských strán. Spomeňte si na SD, tak vidím, vy si nespomeňte, ste si nežili. Ale tak viem, že pre Mikuláša Dzurinda to dopadlo dobre, lebo získal novú silnú stranu na tú dobu, na tie minimálne prvé volebné obdobie. To bolo dva roky neskôr. To bolo dva roky neskôr, ale najprv tá SDK sa dostala do parlamentu, ako prvé odišlo KDH napríklad. Hej? A už sa vám to tam drobí štiepy a potom zrazu máte ten istý problém, čo napríklad teraz sme mali s Olano. Preto to spájanie má zmysel tam, kde to má nejaké tie hodnotové podklady, že áno, rôzne strany, ale v zásade vidia svet rovnako. Ale že všetko pospájať na jednu kopu, hlava, nehlava, to povedie k problémom po voľbách. Ja sa ešte zastavím pri jednej nevolebnej téme predtým, než si zrekapitulujeme nejaké preferencie Sasky aj to, ako ste pôsobili ten posledný rok aj na voličov. A to je veľmi špecifická vec a to, že dnes na rokovaní vlády bol schválený ako kandidát na Európsky dvor auditorov Martin Klus. A je to zaujímavé aj v tom, že vy ste ešte minulý rok naznačovali, respektíve ste boli zvedaví, že čo dostal za to, že odišiel z klubu SAS a zrazu začal podporovať vtedy menšinovú vládu Eduarda Hegera. Toto je ono? Viete čo, Martin Klus už nie je členom SAS a nebudem sa k nemu ja vyjadrovať. Nech si každý, tie fakty sú úplne jasné, nech si každý spraví obraz, aký na základe tých faktov si spraví, ale nebudem ja sa... Dalo vám to za pravdu, to, čo ste predpovedali minulý rok? Tak neviem, čo vám na to povedať, ale možno, že zopakujem. Áno, alebo nie. Nebudem sa k tomu vyjadrovať. Rozumiem. Každý si vie spraviť obraz sám, lebo tie fakty sú jasné jak facka. Aký si máme spraviť obraz o tom, čo Saska vlastne robila posledný rok? Klesali vám preferencie od vtedy, ako ste odišli z tej vlády? Poviedlo to teda k vysloveniu nedôvery tej vláde. Teraz ste schválili termín predčasných volieb, ktorý mnohí voliči možno budú vnímať trocha kontroverzne. Vy hovoríte, že to bol kompromis. Ako si myslíte, že sa na vás teraz pozerajú voliči po tom, čo ste predvedli, kedy už nie ste ani súčasťou toho bloku okolo Hegera, Matoviča, Spol a ani Pellegriniho a Fica? No, my sme samostatná strana. My sme vždy samostatná strana boli, hodnotová. Strana, ktorá je veľmi dlho na politickej scéne. Ale uznávam, že na jeseň sme spôsobili mnoho vrások našim voličom na čele a vyvolali mnoho otáznikov, lebo jednoducho nedalo sa tie naše zámery tak jasne komunikovať, lebo sme nepoznali, čo sa udeje. Viete, neviete predpokladať, že dobre, spravíte dohodu, že vláda nepadne, ale Igor Matovič podá demisiu a na poslednú chvíľu vytrhne papier úradníkovi pani prezidentke z rúk. To neviete, ako predpokladať. Tak samozrejme sú potom rôzne aj hektické scény. Ale v zásade, a to som presvedčený, že naši voličia pochopia alebo chápu skutky, je to, že ako jediná strana sme povedali, čo je najväčšie pre našej spoločnosti. A my sme ten problém vyriešili. My, SAS, sme našu spoločenskú povinnosť splnili. Nemohlo pôsobiť chaoticky, že to celé trvalo tak dlho, že najskôr ste vystúpili z vlády, potom mesiace trvalo, kým ste vyslovili nedôveru a teraz sme zase čakali pôsobilo. Do poslednej chvíle. Určite to chaoticky pôsobilo. Uh-huh. Bohužiaľ, ja som už pomerne skúsený politik a skrátka nešlo to lepšie, rýchlejšie, lebo nezabúdajte, keď máte 20 členný klub, tak nerozhodujete sám. Čiže áno, beriem, že to mohlo pôsobiť chaoticky, ale každopádne my sme našu spoločenskú povinnosť splnili a zaplatili sme za to vysokú cenu v podobe tých klesajúcich preferencií. Ale my sme s tým problémom aspoň niečo robili, zatiaľ čo ostatní buď strčili hlavu do piesku, alebo sa báli, alebo to zobchodovali. My nie, my sme práve v tomto hodnotová zásadová strana. Nebojte teraz sa, že ste sa stali ako nepoužiteľný koaličný partner do budúcich volieb, keďže vás Igor Matovič vykresluje ako večného povalača vlád a so smerom na druhom brehu ísť nechcete. Ja chcem vedieť teda, že kto pôjde s Igorom Matovičom do vlády. Toto mňa by teda zaujímalo tiež. My to teraz necháme na voliča. Volič rozhodne 30. septembra, koho chce vidieť v Národnej rade a podľa toho, kto koľko dostal hlasov, koľko ktorá strana má poslancov, tak vznikne nejaká koalícia. Majú to v rukách voliči. Dnes už vieme, kedy budú voľby, nie je na čase povedať aj voličom, že či pôjdete po voľbách s hlasom do koalície? Vyjadrím sa 110 dní pred voľbami, tak ako som opakovane avizoval. Môžete si, a teraz už si viete odrátať, kedy. Pozvite ma ten deň a budete prvý. Neviem odrátať, ale vy neviete odrátať 110, hej? No, to je, niekedy to je ťažké odrátať 110, no.
trojciferné čísla napríklad, hej, z toho hneď prvé dve sú prvé čísla, tá nula je aj tak komplikované číslo. Lebo je, dovolím si povedať, že to je asi kľúčové pre vašich voličov vedieť, s kým ste ochotní. Dozvedia sa to včas, nemajte najmenšiu obavu. Stále platia tie ostatné strany, teda LSNS a Smer. To je takto, že áno. A to rátame tam aj republiku? Dobre, že to spomínate. To, čo môžeme povedať jednoznačne, nepôjdeme do vlády so Smerom, LSNS a SNS. A to preto, lebo tieto tri strany, Smer, LSNS a SNS, vylúčil náš kongres. To je pre mňa aj pre všetkých mojich kolegov záväzné. A k ostatným stranám sa nevyjadrili. Ja mám samozrejme... Ale chápete, že LSNS už nie je tak relevantná ako dnešná republika? Áno, ktorá... ale však aj náš kongres sa k tomu... Veď máme 22. apríla, máme zasadnutie kongresu. Čiže tam nám poviete republiku a 110 dní pred voľbami nám poviete hlas. To ešte uvidíme, čo máme, povieme vtedy. Každopádne, blíži sa ten čas, nebojte, povieme. A ja vám môžem povedať môj názor je, že hlas rozhodne pre nás nie je želaný partner. Rozhodne nie. Otázka je potom, že s kým to vyskladať. No veď toto. Ale predtým ešte otázka, s kým vyskladať, je otázka, koho zvolia voliči. Áno, tak no. My to budeme pozorne sledovať. A predtým otázka, koho zvolia voliči, je, že kto sa ako posnaží v kampani. To je dobrá otázka. No tak my budeme určite sledovať, ako sa aj vy budete snažiť v kampani. A ďakujem Richardovi Sulíkovi, že prijal naše pozvanie. Tak a ja ďakujem za to, toto premiérové pozvanie. Hej, tak kam zakývam. Tak.